Už pol roka som tu zavretá. Iba varím, periem, upratujem. Veď ja sa rada starám, ale ešte aj tú dovolenku v Chorvátsku sme zrušili. Miláčik, a zima nebude? Nebude. Ale bude. A skipa si do Vysokých Tatier som už kúpil. Najvýhodnejší skipas môžeš mať teraz aj ty. Stačí, ak klikneš na gopas.sk a naplánuješ si svoju rodinnú zimnú dovolenku. Teraz.